Mňa sviatky každým rokom čoraz viac fascinujú, lebo väčšina z nás už nežijeme v našom rodnom meste, ale niektorí sme v zahraničí a niektorí sme v iných mestách. Pojem iné mesto, myslíme Bratislavu. Paštikári! Každopádne k veci, všetci dospeláci prídeme domov a začneme sa teraz stretávať. Po takej dlhšej dobe si povieme, že čo je nové v živote a ja sa dozvedám také veci, že ľudia, ktorí bývajú v mojom meste, tam sa to kúri 5. cez 9. Ja chápem, že my sa všetci poznáme, ale až takto. Minulý rok mi kamoš sekol kamarátku a tento rok aj kamaráta. Ďalej, celý svet prehráva s alkoholom, moja partia remizuje. Vieš, a keď bol Asterix a Obelix, tak Obelix padol do toho gumidžusu. U nás padajú deti do domácej. Ďalšia vec, jak je možné, že vy z stolice viete o nás cez polných všetko? Že kto s kým čo robil v inom meste tejto republiky, alebo aj v inom štáte. Ja fakt neviem, či len taký je, že východ, alebo každé mesto, to mi dajte vedieť, ale ja si osobne myslím, že Slovensko nie je krajina, ani bohovi. My sme tu všetci jedna veľká rodina a dedina, lebo všetci vieme o všetkých všetko. Šťastné a veselé a nezabudnite toto video pozdieľať. Nech sa dostane aj do inej dediny. Blbci.